Huawei zobral niekoľko novinárov do tejto motokárovej haly. Budeme jazdiť na elektrických motokárach, ale nebudeme iba jazdiť. Porovnáme si aj P9 Lite 2017 a P10 Lite. Telefóny, medzi ktorými je rozdiel 50 eur. A to už stojí za zváženie, pretože sú si veľmi podobné. Akurát 50-ka má väčšie úložisko, namiesto 16 GB ponúka 32, čo stojí naozaj za to. A potom ešte v Orange by mala byť aj so 4-gigovou pamäťou. Ale inak sú obidva telefóny, dá sa povedať, 3-gigové. Tie rámky sú teda rovnaké, akurát pri 50 Lite môžete nájsť 4-gigovú. 50 má ešte aj kovové šasy alebo takú tú obrubu, displej kvalitnejšej technológie, ktorá je úspornejšia, ale obidva sú to 5,2 palcové Androidy s Full HD obrazovkou, 3000 mAh batériou a ďalšími podobnými parametrami. Ešte procesor. Jeden má novší Kiri než druhý, ale sú to výkonnostne veľmi, veľmi podobné telefóny. Rozpoznáte ich dobre napríklad podľa polohy prednej kamery alebo podľa tvaru čítačky prstov v zadnej stene. P9 Lite 2017 má okrúhlu a P10 má hranatu. A to sú asi všetky základné a zásadné rozdiely. Brzda, plyn. Povedz niečo múdre, Techbox. Techbox je najsám úplne fasa. Ako, nie je také pôvodný. Vraj sa ma natočiť, tak to vyzerá človek, keď si dá... Dole tu kúšu. Asi prdolo. Super.